Čaute ľudia, u nového videjka z hry neviem jakej. A dneska tu budeme každú sekundu. Budeme dlhší a dlhší. Môžeme ísť na to. Ideme. Už sme vyrastli trošku viacej. Vyzeráme ako tí divňovkovia. Aha, aký prpec. Tedy sme boli aj my takí. Kúkajte, ideme hen tam ako... Čo to je? Fúha. Už sme dosť veľký. Ty kokos, tak nič. No a toto videjko už by sme mohli ukončiť. Budeme potom pokračovať.